vyjebané. Počúvajte to. Je to vyjebaný Trgovičany. Cení dobu žiadnu pôdu, ktorú na ulici vybudovanú, na tráve zabudovanú. Všade betón, sklo, deti, čo na námestí sledujú, chcú robiť, na čo ma nikdy nebudú. Preto značej kurvy asfaltov, feťasíka stávajú, rodičia sa iba viete pekno prizerajú. Niekedy zapličujú, priehodia očami, ale život ide ďalej. Taktika, že z toho čúča nalej. A idem ďalej opisovať vážne tejto skurvenej situácie, vyjebanej produkcie. Od skurvenej doby robia sa tu pičoviny, po ktorých ľudia sa dostávajú do iného stavu. Nechajú sa unášať iba podvodami a inými ojebami, ktoré páchali, si neuvedomovali, čo ľuďom robili, ich životy dojebávali, také s tým sa robili, preto nevedomo na sociálka zostávali, preto drogy predávali a LPčka vonku na ulici stále robili. Žijeme tu nelegálne, čo máme robiť? Budeme radšej na litre piť, zatvárať oči pred tým, ako to tu je v tomto skurvenom štáte, vyjebanom policajnom štáte. Naozaj ako preto, v tejto hre sa nedá hrať, a nenormálne, ale normálne sa nedá hrať. Preto túto žijeme, túto v tejto dobe vyjebané skurvené terešiny. Je to tu obyčajné, je to tu úplná piča, je to tu úplná skurvená vec, je to tu úplne obyčajná vec. Že ľudia nemajú preto love, lebo musia mať, majú pojebané hypotéky skurvené a preto nemajú kde dávať peniaze, tak dajú do tých bankách pojebaných. Preto je to tak, nechápem tomu, absolútne ľudia tomu nechápu tiež, ale jebem už proste na to, lebo to sa nedá ani vysvetliť ako chudoba. Je to veľká chudoba.